Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem super jednoduchý návod. Takýto veľký šál s XXL hrubou vlnou. Celé je to z dlhých stĺpikov a reťazkových očiek. Toto je napríklad stĺpik a toto, čo vidíte medzi stĺpikmi, je reťazkové očko. No a ako hovorím, je to super jednoduché a super rýchle. Tento projekt máte hotový približne za hodinku, hodinku aj niečo. No a poďme sa spolu pozrieť, čo potrebujete a ako na to. Takže ja použijem na tento veľký hrubý šál túto vlnu Wool and the Gang on Crazy Sexy Wool. Je to 100% vlna, určená na 12-ky, ihlice alebo háčiky, takže je naozaj veľmi hrubá. Myslím, že sme si takúto alebo podobnú vlnu už aj predstavovali. Aha, no vyskúšam ešte vytiahnuť zo stredu začiatok. Je to naozaj veľmi hrubá vlna, mám tu už aj meter. No a háčik 12-ka. Začneme reťazkou a nahodím si približne 60 cm reťazku. Urobíme si z neho taký jednoduchý tunel. Ešte raz pomalšie. Takto si chytím vlnu do ruky, prevlečiem okolo prstov a takto zozadu si vytiahnem vlnu na háčik. Teraz to pritiahnem. No a začneme reťazkou. 2, 3, 4, 5, 6. Vidíte, že je to hrubé. Takže po pár minútach mám 60 cm reťazku. Prepočítam si očka, pretože potrebujem párny počet. 4, 5, 6, 7, 8. Takže je to 41 očiek, preto ešte jedno pridám, aby som mala párny počet očiek. Samozrejme, mohla som jedno očko aj dať preč, ale takto to bude lepšie. A ak máte inú hrúbku vlny, tak si to prispôsobte samozrejme tiež podľa seba. Pozriem sa, či nemám reťazku prevrátenú. Bude to zložitejšie, pretože tá vlna je naozaj veľmi hrubá a tie otiene sú veľmi tak nejaké maskujúce. Nevidieť dobré očka. No ponaprávala som si reťazku a háčik zapichnem do prvého očka. Vytiahnem vlnu cez obidve tieto očka a mám spojenú túto reťazku do kruhu. Pozriem sa ešte raz, či je naozaj rovná a neprevrátená. Všetko je v poriadku, takže môžeme pokračovať. Teraz si urobím 4 reťazkové očka. 3 sú na výšku a jedno bude na odstup. Takže celkovo 4. Jedno očko tu dolu vynechám a idem do druhého očka. Nahodím, zapichnem, vytiahnem vlnu a uháčkujem si dlhý stĺpik. Teraz urobím reťazkové očko, tu dole jedno očko vynechám a do ďalšieho urobím opäť dlhý stĺpik. Znovu reťazkové očko, očko vynechám a dole do ďalšieho očka robím dlhý stĺpik. Reťazkové očko, jedno očko vynechať a takto dookola celého šálu. Takže ukončila som celý okruh a som znovu na začiatku. Spojím si riadky a pokračujeme. Takže pevným okom som to spojila.
Riadok sa uzavrel a začnem riadok opäť 4 reťazkovými očkami. 3 na výšku, 1 na odstup a teraz zapichujem sem medzi dlhé stĺpiky pod reťazku, ktorú som urobila v minulom riadku. No a budem háčkovať rovnako. Takže jedno reťazkové očko a jeden dlhý stĺpik. No a nezapichujem do očiek, ale zapichujem po podreťazku. Takže stĺpik, reťazkové očko a stále dookola. Zasa dlhý stĺpik, reťazka. A takto stále dookola, až kým to neukončím. Na konci okruhu som opäť tu. Tu je opäť reťazka. Spojím to pevným okom. Takto zatiaľ vyzerá šál. Pokračujem riadkom číslo 3. Robím si 4 reťazkové očka. Pokračujem úplne rovnakým spôsobom. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. No a takto budem postupovať, až kým neminiem vlnu. Tak a medzičasom som takmer hotová s celým šálom. Ako vidíte, ostal mi len úplný kúsok vlny. Z toho už neuháčkujem ďalší riadok, preto šál ukončím. Premeriam ho. Na výšku má približne 31 cm. To je veľmi pekné, dá sa to takto samozrejme skrčiť na krku. Je super mekučký, hrubý a teplý. Veľmi krásne farby. Myslím, že sa vydaril. No a teraz toto vytiahnem, odstrihnem, trošku to utiahnem a zvyšok vlny samozrejme zašijem. Rovnako tak aj začiatok a šál bude celý hotový. Takže naozaj super rýchly šál, veľmi pekný, takto nejako by sa mohol nosiť, takto nejako bude vyzerať na krku. Takto sa zahne, že budete mať z neho v podstate akoby 3 až 4 vrstvy. Veľmi mekučký a príjemný šál. Rýchly vzor a rýchlo hotový projekt. Dúfam, že sa vám môj nápad páčil. Ak áno, môžete mi pridať palček hore. Ak máte chuť, popozerajte si aj ďalšie návody a nezabudnite ani na odber môjho kanálu. Uvidíme sa zasa na budúce. Majte sa krásne. Ahojte!